Čo by ste urobili, aby ste videli svojho brata? Čo obetujete? Čokoľvek. Peter, začína mi stretneme sa neskôr. Ešte raz od začiatku. Hotovo? Hotovo. Chcem test. Áno. Výborne. To bude stačiť. Ako sa to vezme? Ide o jednostupňovú reakciu. Ak sa toto sklo rozbije, bude na 8 sekundu mŕtvy. Potom musíte byť ďaleko. A nesmiete stáť v smere vetra. Začni plniť náboje. Hneď teraz. Nech sú hotové pred cvitaním. A čo? Mali ste priniesť. Keď to bude? Najskôr chcem vidieť test. Už nemám žiadne podklady. Nejaké nájdem.